Z tohto videa sa dozvieš, ako rýchlo a bez chýb položiť klasickú rybinu so zámkom 5GI. Pred začiatkom práce najskôr skontroluj podklak. Musí byť rovný a bez nečistôt. Začni spojením dvoch lamiel na kratšej strane. Následne pridávaj ďalšie, zackávaj ich zhora po dlhej strane. Dbaj na presnosť, všetky hrany by mali presne lícovať. V prípade potreby opatrne použij bezodrazové kladivo. Ukladka ďalšieho radu. Panel zacvakni pozdĺž dvoch kratších strán. Na záver všetky zámky dotiahni opatrne bezodrazovým kladivom. Pamätaj, aby si udieral do zámkov nie chaoticky po celom paneli. Ďalšie parkety prikladaj analogicky. Demontáž podlami. Rozoberanie podlahy začni od prvej parkety s horným prvkom zámku. S citom a blízko pri zámku nadvihni panel smerom nahor. Rovnako postupuj aj s ďalšími parketami, rozoberaj podlahu po radoch.